Vítam vás všetkých u tohto sľubovaného špeciálu Odpovedám na otázky fanúšikom. Ešte pred začatím videa by som sa vám chcel veľmi poďakovať za každý jeden like, odber, komentár či zhliadnutie. Nezabudnite video dopozerať až do konca, lebo sa dozviete o jednej challenge. Takže bez ďalších okecávačiek, poďme na to. Prvá otázka. Budeš robiť IRL content a streamy? Streamy budem určite natáčať Brawl Stars a IRL content budem natáčať až keď sa odhalím. Máme tu druhú otázku. Čo ťa privedlo natáčaniu Brawl Stars? Tak Brawl Stars hrám už 10 rokov a už od mala som chcel natáčať na YouTube. Tak som to nejak spojil a teraz natáčam Brawl Stars. Je tento hlas tvoj alebo CapCut hlas? Tento hlas je môj. Prejdeme na ďalšiu otázku. Hrávaš PUBG Mobile? Áno, hrávam už asi 6 rokov, jak ma to hneď brat naučil. Budem niekedy vo videu? Určite budeš môcť, lebo na streamoch budem určite hrať s fanúšikmi, takže aj na streamoch, ale môžeme natáčať nejaké video spolu. Aký je tvoj cieľ v počtu odberateľov? Tak, jak som povedal, 10 000, ale až za 100 000 sa odhalím. Koľko chceš dať ešte postáv na max? Tak asi všetky. Ďalšia otázka. Hrávaš nejaký šport? Áno, hrávam futbal a hrával som ping-pong. Koľko máš rokov? Mám 13 rokov. Koho máš radšej? Messi alebo Ronaldo? Ja mám osobne radšej Messiho. Vymenuj 3 najobľúbenejšie hry. Ja nemám 3 najobľúbenejšie hry, ale medzi ne patria PUBG Mobile, Minecraft a Brawl Stars. A sme už u koncu videa. Takže je tu ešte ale stále jedna vec a to je challenge. Takže za každý jeden odber na tomto videu spravím 5 trofejí v Brawl Stars. Za každý jeden like spravím 1 trofej a za každé jedno zhliadnutie dám tiež 1 trofej. Táto súťaž platí od dnešného dňa až do 15.7. Takže prajem vám pekný zvyšok dňa a čau.